Nová vlajková elektrická loď od Volkswagenu? No predsa ID.7. V roku 2023 som vám priniesol hneď dve videá s týmto autom. Prvé bolo statická svetová premiéra, kde to auto ukázalo, že teda toto má čosi do seba, a potom na jeseň prvé jazdy vo Francúzsku, kde to auto aj potvrdilo, že jazdne sa zaraďuje medzi tu najlepšie, čo dnes viete kúpiť. Je január 2024 a ja stojím pri čiernej konfigurácii opäť. Áno, toto čierne auto vyzerá identicky ako to z prvých jazd, má však plnú výbavu a na rozdiel od prvých jazd, toto je auto po klasickom týždennom teste. Vítajte. Toto nebude tabuľkové video a nepôjdeme si položku po položke s rozmermi, to si viete každý z vás dohľadať, a hlavne už som vám to všetko spomínal pri predstavení, preto iba tie najzákladnejšie pripomenutia. Vlajková loď znamená, že auto má dĺžku viac ako 4,9 metra, áno, je to takmer 5 metrový koráb, široké, dlhé, nízke, už som chcel povedať, že vysoké po tej vlne SUV-čiek, rázvor má takmer 3 metre, ale stále upozorňujem, že ID Buzz v štandardnej verzii má stále o pár milimetrov dlhší rázvor. Čo je pri týchto veľkých číslach zaujímavé a čo je malé, to je polomer otáčania. 10,9, teda asi o pol metra väčší voči súrodencom ID4, ID5, ktoré sú kratšie s kratším rázvorom. 10,9 metra, to je menej ako má naposledy testovaná Kia EV9 z posledného videa, čiže len pre predstavu, aby ste mali predstavu, že o čo sa jedná a o tom, že to funguje a že to tým pádom z toho auta robí priaznivé auto aj na jazdu v meste, v úzkých uličkách, tak o tom si dnes veľa budeme hovoriť. Spomenul som tú výbavu. Aktuálny cenník hovorí, že ID.7 od marca bude dostupná v základnej verzii za 51 500, ale pozor, základná verzia neznamená osekané o všetko možné, už štandardne budete mať head-up display, 19-kové kolesá, dvojzónovú klímu a mnohé ďalšie príplatkové balíky. Toto auto je uvádzacia séria, respektíve teraz s aktuálnym zvýhodneným balíkom výbavy za zhruba 9 000 a jeho cena by bola 53 500. To je auto, to je cena konfigurácie, ktorú si viete dnes objednať. A toto auto ide ešte vyššie, 20-palcové kolesa, Matrixy, no, najnovšie generácie, zatmavovacie, strešné okno a ešte mnoho iného. Takéto autičko sa dostane na cenu a na sumu zhruba 60 000 eur. Je to potom zvýhodnenie. Ale toto auto, už to možno trošičku predbieham, ale je z môjho pohľadu s najlepším pomerom cena, úžitok, výbava. K tomu sa dostaneme opäť počas videa. Spomenul som Matrixové svetla, to je mne veľmi srdcu blízka funkcia, naozaj veľmi rád hovorím o svetlách, aj dnes uvidíte aj zábery, aj nejaký koment k tomu, pretože tie svetlá si to zaslúžia. Aj tomu som sa už venoval v tých prvých jazdách predstavení. ID.7 má dve nové diódy prídavné, ktoré majú slúžiť viac menej na diaľnici. A po dlhom čase je to auto, ktoré som vyskúšal teda s Matrixovou funkciou aj na diaľnici a skutočne mi svietilo, kam bolo treba. A zároveň mi nepreblíkol ani jeden kamión oproti, čo býva práve achillovka všetkých Matrixoviek a tým pádom sa to odporúča na diaľnici vypnúť. Čiže svetla fantastické. V tej čiernej to auto úplne nevynikne. Ak by sme mali inú konfiguráciu, tak tá spodná mriežka je inak tvarovaná. Pri uvádzaní na slovenský trh nás trochu upozornili, že vlastne celé tie prelisy a celý ten tvar má ako si kopírovať mierne také písmeno V, čiže sa to má zužovať smerom dopredu. Ja musím povedať, že ten dizajn a celá tá silueta je do veľkej miery o aerodynamike, možno podobne ako v prípade Ioniqu 6. Tuto však zostalo aj po tej praktickej stránke asi trochu lepšie, to sa budeme baviť potom pri zadnej časti. Zapustené kľúčky z rodiny ID4, ID5, to je všetko známe, odomýkame žiadnym potiahnutím, iba stlačíme magnetický zámok, respektíve teda mikrospínač z vnútornej strany vpredu aj vzadu. Pribudlo nám možnosť odomýkať, zamýkať auto aj zo zadných kľúčiek, to doposiaľ nebolo v ponuke. Aby som nezabudol na tie zadné, tak mimochodom toto je prvé z rodiny ID, ktoré môžu mať a má aj vyhrievanie zadných sedadiel. Hej, to teraz to žiaľ IDčka nemali. Veľká striežka pre nabíjací port, ACčko, DCčko, 11 kW. O nabíjaní DCčku si dnes teda povieme, tam tiež padlo niekoľko príjemných prekvapení. No a vidíte, že tá línia skutočne neklesá možno tak ako pri Ioniqu 6 a na tú hlavu je tam viacej miesta. Veľmi elegantne tenučké tretie brzdové svetla zakomponované v týchto miestach. Ten bočný
profil je skutočne podarený. Zadné svetla IQ Light, je tá príplatková výbava, základná verzia by vyzerala trošičku inak, mala by inú tú grafiku. V tomto prípade sa jedná o priesvitné tie diody a oni sa vlastne rozsvietia, alebo teda získajú farbu podľa toho, či červené koncové alebo smerovka, až keď teda dáte príkaz, až keď stlačíte, tak sa rozsvietia, inak to máte priehľad. Nie je to taký, ja to hovorím, že trošičku pešoťácky efekt, ale prečo nie, je to zaujímavé práve tým technickým riešením, že vám to nesvieti stále na červeno a potom sa to zhasne na žlto, ale jednoducho auto vie, čo si má, ako si má zvoliť. Tým, že máme auto v plnej konfigurácii, to znamená, že tu máme aj ťažné zariadenie, jeho ťažná sila 1200 kg, trochu škoda, menej ako konkurencia. 532 litrov je objem batožinového priestoru, vrátane teda spodnej časti pod druhým dnom. Ja tvrdím, že toto stačí bohate takmer všetkým. Ak vám to bude málo, tak o niečo väčší bude mať verzia Tourer, ktorá by mala prísť v lete. Stredový otvor na lyže, háčiky, sklápanie sedadiel z tohto radu. No a práve tie 5. dvere, toto je tá najväčšia výhoda, to som už aj pri tých prvých jazdách spomínal, že či Tesla 3, či Hyundai Ioniq 6 majú proste sedan doslova do písmena, sú to karoséria, čiže tam ten nakladací priestor máte výrazne obmedzený. Tu keď si dám preč toto pláto a potrebujem niečo dlhšie, väčšie, sklopím si to a dám tam čokoľvek. Čiže tuto sa tá praktická stránka vôbec nestratila, práve naopak je možno zvýraznená. A pre ľudí, možno ktorí sú ako ja, ktorí doposiaľ tak trochu boli nútení rozmýšľať pri rodinných autách typu SUVčko kvôli priestoru, kvôli nakladaciemu otvoru, tak toto tým pádom padá a ja by som si dnes úplne kľudne vedel takéto auto predstaviť u seba v garáži, pretože na tej praktickej stránke to nič autu neoberá. Chvíľku si zvykam na to tlačítko vľavo, doteraz to bývalo napravo, čiže vždy šiaham doprava, ale to už je len taká drobnostička. No a poďte, predstavím nám teraz interiér. Aby sme sa však neopakovali, tak vpredu som vám to už predstavoval v rámci prvých jazd a budeme si hovoriť za jazdy, ale pre mňa je vzácny práve ten priestor na zadných sedadlách. Vodičové sedadlo som si nastavil opäť na seba, ja som kratší, niečo cez 1,70 m, no a toho miesta tu mám, skoro by som až nohy vedel preložiť. A takisto lítka, teda chodidla si viem si špicu dať pod sedačku, to je všetko v pohode. To, že sa vzadu má jednať o komfortné, pohodlné, možno až tak mierne prémiové, i keď mnohí ste mi to vyčítali v tom prvom videu, vozenie, tak o tom dosvedčujú teda aj tá trojzónová klimatizácia, spomínaný výhrev sedadiel pre dvoch zadných bočných pasažierov, stredná sedačka nie. Z mne doposiaľ nepochopiteľných dôvodov to absentuje pri všetkých ostatných modeloch rodiny ID. Je to škoda, v prípade Enyaqu napríklad SUVčiek, tak tam je to možnosť prítlatku, no ale konečne aspoň v ID 7 to máme. Sedačky fantastické, o tom si povieme fakt za volantom. 2 držiaky na telefón, ďalšie kapsa v týchto miestach. Harman Kardon, vysoko kvalitné, výborné ozvučenie, všetko také mohutné, dobre otlmené a veľmi pekné ambientné podsvietenie. Toto sa vám mení, nie je to žiadna diskotéka, žiadny kolotoč, ako bolo pri Mercedese, kde som to kritizoval. A aj to kritizovať budem. Volkswagen sa drží takej fakt triezvej úrovni toho podsvietenia. Je to pekné, je to príjemné, náladové, zároveň tu nemáte proste tmu a vidíte napríklad na kľúčku a tak pekné prešívanie detailov, toto pokračuje dozadu, mäkčené materiály. Fakt, tuto vidno, že toto je iné ID ako všetky ID modely doposiaľ. Lakťová opierka v strede, to už je tiež samozrejme s držiakmi na nápoje. No a takto cestovať, to je kráľovský posed. No a posledná disciplína z interiéru je spomínaný priestor na hlavu, ktorý som už avizoval vonku. Takže test, sadnem si tak, aby mi bol pohodlný, aby som bol podopretý. Ja dám celú dlaň nad hlavu, čo už v prípade Ioniqu 6 ja nižšieho vzrastu som mal problém. A tu aj keď dám hlavu viac dozadu, jednoducho sa tu hýbem doprava doľava, tak ani z boku ma ten priestor nejakým spôsobom neobmedzuje. Toto je veľmi veľká výhoda a veľkou devízou práve modelu ID7 v tejto triede aut, v tejto triede limuzín. No a teda spomínaná monochromatická strecha, ktorá sa jedným slajdnutím zmení na nepriehľadnú. V zime by to malo zabraňovať úniku tepla von, teda aspoň do istej miery. V lete naopak prehrievaniu interiéru, malo by tam byť relatívne vysoká tá účinnosť toho zabraneniu slnka. Uvidíme v nejakom z letných testov, teraz auto skúšame v zime.
ID rodina už má od začiatku teda rovnú podlahu, ale treba to zdôrazňovať, dnes ešte stále sa mnoho elektromobilov robí ako prerábka spaľovacích aut a bojujú s týmto neduhom. Tým, že tu máme dlhý rázvor, tak aj na dĺžku tu mám veľa miesta, čiže aj stredný pasažier tu vie obsedieť, možno nie do toho Chorvátska bez prestávky, ale na nejaký čas určite. No a ako je to s umiestnením troch detských sedačiek, respektíve troch ľudí vedľa seba? Traja ľudia bez problémov. A detské autosedačky, zoberiem si moje názorné pomôcky, mám tu síce iba dve, ale vyskúšame si to. Jedno je širšie, druhé je tenšie, takže užšie, tak som zvedavý, ako to tam celé vôjde. Začneme na kraji, toto mohutnejší na kraj, ten je úplne bez problémov. Ak by sme do stredu chceli dať ďalší, tak ten sa ešte nejak možno dá, ale už sa nedostanem k tomuto krajnému. Čiže buď iná konfigurácia, alebo 3 užšie sediaky, pretože toto tvarovanie je robené na ľudí, aby bolo pohodlné, takže trošičku to je tvarované týmto smerom. Zase ak toto dám zbytočne sem, tak tu mám veľa miesta, čiže treba si to vyskúšať. Tých podsedákov dnes máte na trhu mnoho, treba si to nakonfigurovať. Verím, že si to nejaký recept nájdete. No ale ja sa medzi dva podsedáky celkom fajn zmestím, síce ich tu cítim, ale decka by boli pripútané, ja by som bol pripútaný, takže dá sa s tým existovať. Treba si to nakonfigurovať, vymyslieť. Každý máme väčšinou tie deti v inom veku, málo kedy máte 3 rovnaké autosedečky vedľa seba. ID7 to je vlajková loď nie iba veľkosťou a výbavou, ale je to prvý z modelov ID, ktorý prichádza so sľubovaným a očakávaným softvérom 4.0 a prichádza vo veľkom, doslova vo veľkom displeji. 15-palcový displej je prvýkrát použitý v rámci rodiny ID. Je to väčší displej, ako mala doposiaľ Škoda Enyaq, tam mala 13-palcový displej v rámci koncernu najväčší. Teraz ID7 prekonáva a tých 15 palcov by som povedal, že v tomto prípade, v tomto aute s novým softverom je super, pretože tie ikony sú väčšie, sú lepšie čitateľné, je to prehľadnejšie. Zároveň do väčšieho by som už určite nešiel, pretože už teraz som tak na hrane s spodkom telného skla, s tou linkou na palubnej doske, aby mi to nevyčnievalo, čiže 15 je OK, do väčších už nechoďte. A aby som vám to nejakým spôsobom viacej predstavil, nie len počas jazdy rozprával, tak si teraz dajme trošičku hodinku teórie, kde vám ukážem možno tie najpáčlivejšie témy, a to sú rýchlosť, odozvy, ako to reaguje a možno tie práve zmeny, keďže ten grafické zobrazenie, ten princíp fungovania sa do značnej miery zmenil voči predchádzajúcim verziám softvéru 3. Rýchle zoznamenie s infotainmentom. Odkliknúť OK musíme vždy, to po starom údajne legislatíva. Dívame sa na 15-palcový displej, ktorý bol kompletne teda to menu prepracované. Všetky tieto dláždice, každý štvorček, všetko čo vidíte, tak si viete kompletne nastaviť podľa seba. Máme tu dve takéto časti, čiže jedna časť, druhá časť a vidíte, že v niektorých prípadoch sa mi už až kombinujú, pretože už som tam nemal čo iné dať, respektíve som sa s tým len hral, čiže každá z tých funkcií, ktorú využívate najčastejšie, má svoje poličko. Tu napríklad nemusí byť navigácia, dáte sem čokoľvek, ale logicky navigáciu máte v najväčšom, keď ju rozkliknete, tak ju máte na celú obrazovku. Čo sa týka rýchlosti, pretože tomu sa venovalo veľa pozornosti, veľa hejtov, negatívnych reakcií pri softvere 3.0 a vyššie, tak pozrite sa na tie reakcie, ako rýchlo to celé funguje, ako to reaguje. Toto vám zobrazuje teoretickú časť, pokiaľ by ste došli do jazdom. Nič nemrzne, rýchlo, bez problémov. Zadávanie do navigácie je úplne super, keď si dáme napríklad Ionity čokoľvek, rýchlo prepočíta štart, zostatkové percentá, stačí rozkliknúť, všetko ukazuje, okamžité reakcie, okamžité, veľmi prehľadne spravená navigácia, jasná, s pomocou head-up displeju s rozšírenou realitou. Je to vysoko intuitívne, vysoko užívateľsky priaznivé, fakt super. Toto je navigácia, ktorú dokážem používať bez toho, aby som si zapínal Google mapy na telefóne a podobne. Prepracovaný teda bol celý infotainment. Tieto dve časti, pozrite sa mimochodom na spotreby, aké mám do víkendu, kým som spravil 850 km, 2/3 z toho sú diaľničných, 20,7, myslím si, že veľmi pekné na to, že 2/3 som šupital, 130 po diaľnici, zvyšok je kombinácia okresky a mesto. A nabíjanie, predhrievanie máme tu optimalizovať, to je práve zásadné, tlačítko mechanicky, pokiaľ teda si nenecháte výhrev spustiť automaticky, ale mechanicky, tak jedným klikom, takouto formou to aj zastavíte,
auto vám veľmi intuitívne, si teraz musím aktivovať auto a ako vidíte, auto vám veľmi intuitívne napíše, akým výkonom by sme išli aktuálne a akým výkonom po zohriatí batérie. Samozrejme prepočítava to na stav SOC, v ktorom sa nachádzate. Nabíjaní si potom takto volíte po starom do koľkých percent to všetko zostalo, ale teda toto je tá veľká pridaná hodnota. Všimnite si, že čokoľvek stlačím, kamkoľvek idem, tak sa to blesku rýchle proste prehadzuje, všetko reaguje, nič nemrzne. Internetové rádio, aj tentokrát si to pripomenieme, nájdeme ho medzi ostatnými FM-kami, nemusíte mať vlastné dáta, nemusíte mať v telefóne svoju hudbu, tak ďalej, vyberiete si zo žánrov, aké len chcete, podľa vašich preferencií. Ja toto veľmi často chválim, veľmi často využívam. Nemusím mať proste posťahované v telefóne, nemusím mať nejaký balík dát neobmedzený a tak ďalej. Čiže mne to veľmi vyhovuje. Ak si poviete, že nie, aj tu je novinka, Software 4.0 vám ponúka v rámci shopu, kde si stiahnete aj hry. Jednak, myslím, že v prípade ID Buzzu v lete so starým softverom tam bolo 8 hier, už to je 10, takže asi niečo pribudlo. A takisto tramtarará pre tých náročných Spotify. Stačí si spraviť vlastné konto na Spotify. Dáta, SIM karta, o všetko sa stará auto, vy neplatíte nič navyše. Máte to na prvé roky zdarma, následne si to môžete dokúpiť. Dnes sa funguje na tom, že si bežne dokupujete rôzne služby po nejakom čase, aby ste mali všetko online. Pri Spotify sa mi občas stalo takéto spomalenie, že niečo dlhšie načítalo, ale to je, predpokladám, vecou už samotného Spotify, nie infotainmentu, čiže kým sa tam načíta vaše konto, kým sa do toho dostanete, tak to niekedy chvíľu trvá, ale tiež teda nájdete tu všetko, čokoľvek potrebujete. Proste super, čiže multimediálne si tu príde každý na svoje. Ďalšia dôležitá vec, ktorú si viete nastavovať, sú tieto 4 ikony hore. Rýchla voľba do autíčka na niektoré funkcie je pevná, parkovací asistent je pevný, ale tieto 4 si viete voliť. Tu sa dostávame práve k asistentom a k obľúbenej téme, nakoľko kliknutí sa zbavíme otravného pípania, povolenia prekročenej rýchlosti. Na 2 kliknutia plus, ako ja hovorím, tretia, keď chcete ísť do základného menu. Takže 2+1. Idem ešte naspäť, ešte jedna vec. Viete si nastaviť, keď to máte zapnuté, že do koľkých rýchločí tam chcete mať nejakú toleranciu. Žiaľ, aj keď si nastavíte takto, tak sa vám nielen po každom aktivovaní auta znovu zapne táto funkcia, ale toto sa vám žiaľ vynuluje, čiže to je trošku kontraproduktívne, viete to využiť iba jediný raz. Som módy, o ktorých si dnes veľa hovoríme počas jazdy, ja som fungoval väčšinou v tom individuále, nastavil som si komfortný podvozok zhruba do polovice, to mi tak vyhovovalo asi najviac. A potom ostatné veci. Mám tu však jednu kritiku, ktorá tak trošku kazí inak pre mňa výborný dojem z interiéru spracovania. Pozrite sa, čo sa stane, keď zarádne spiatočku. Možno to teraz nie je tak veľmi vidieť, lepšie by to bolo, keby som mal ďalej niečo, nie garáž. Mimoriadne mizerná kvalita cúvacej kamery. Pozrite si ten 360 stupňový náhľad, tak ten je výrazne kvalitnejší, aspoň z tohto pohľadu. Tuto je to tiež nič moc, ale keď si dáme zadnú kameru, senzory, keď si dáme zadnú, pozrite sa na ten 360-kový, lepšie, ako keď si dáme iba zadok. A v tme to je skoro až nepoužiteľné, neprečítate tam pomaly ani EŠPZ-ku, čiže zadná kamera mizerná, toto podľa mňa našli niečo vo výpredaji v regáli niekde, ja neviem. Dúfam, že to je nejaká len štartovacia vec, že kým si to vyladia a že tam začnú dávať normálnejšiu kameru, pretože toto naozaj sa nehodí do vlajkovej lode, myslím si, že to je horšie ako v ID4. Takže toto je oprávnená kritika. Software teda vyladený, všetko sa funguje, beha. Toto je jediná vec, ktorá mi nejakým spôsobom kazí ten dojem. Teraz si dám parking, on ma hodí, že dovidenia. A takto sa opäť dostávame naspäť. Čiže tuto máme nastavenia, všetko, čo potrebujete a tuto máme teda základné menu, do ktorého sa vždy dostávate. Automatická ventilácia sama nastavuje na základe infotainmentu, teraz som si zmenil, pozrite sa, čo spravia mriežky vnútri, teraz si to zmením naspäť hore, čiže celé si to samé ovláda všetko cez displej, v polohe automatika sa o to stará samotné auto a funguje to výborne, netreba na nič šiahať, dá sa na to spoľahnúť. Tento pohyb, ktorý teraz robí pri napríklad chladnom alebo teplom nároku, teda že chcete vychladiť, zohriať, tak nám spraví mierny vánok, akýmsi miernym vanutím alebo teda ovládaním tých klapiek a až potom sa ustália. Čiže žiadny priamy radový vzduch na kolena, na hlavu, na chrbát a tak ďalej. Premyslené a veľmi dobre funkčné.
Poďme k spodnej časti, jedenkrát som si zvolil automatiku a tak som fungoval celý týždeň, ale poďme k tomu najzaujímavejšiemu, príplatkovým sedačkám. Vodič aj spolujazdec majú sedadlá identické, to znamená, že tak ako vetranie, sušenie, automatický režim, kedy vám to samé vyhodnocuje, či chladiť, kúriť alebo čokoľvek, môžete si nakombinovať aj teplý vzduch, aj studený, čo len chcete, alebo automatiku. Ja som fungoval takmer stále v automatike. Predne podstatné, miesta vodiča si dokážete s jedným tlačítkom dostať spolujazdcové sedadlo na úroveň vášho, respektíve vašimi ovládačmi ho ovládať. No a masáže. Vodič aj spolujazdec, obidvaja bez újmy jeden alebo druhý, rovnaké možnosti, rovnakých mnoho typov, rovnakých mnoho intenzít, trvanie, perfektné. Počas aktivovaného auta, počas masáže vám to zobrazuje, ktorú časť čo vám masíruje. Toto je fakt funkcia, ktorá je high-tech a je prepracovaná a je to funkčná. Nie je to len proste nejaký jeden vankušik, ale je to perfektné. Takže, čo sa týka infotainmentu, klíma automatika, sedačky automatika, jediné, čo som si zapínal ja a spolujazdec, boli masáže. Super! Okrem horných 4 ikoniek si vieme prispôsobiť podľa seba aj spodné. Stačí kliknúť na niektoré z týchto ikoniek, podržať a vybehne nám ďalšie menu s možnosťami, čiže viete si funkciu auto vymeniť napríklad za vzduch na nohy, klimatizačné vymeniť napríklad za smart funkciu na voľný výhľad, poprehadzovať si takto všetky možné funkcie za tie, ktoré vám vyhovujú. Máme tu niektoré aj zdvojené s volantom, vyhrievanie volantu máme na volante priamo, napríklad vyhrievanie čelného skla a naozaj si to prehádžete podľa seba, čiže toto auto si nastavíte absolútne podľa vlastných preferencií. Tak verím, že tie zmeny v novom softveri vás značne presvedčili. Poďme si teraz trošičku zajazdiť. Nachádzam sa nedaleko Hubíc a tu máme takú fajnovú panelku betónku a tu vám práve chcem nejakým spôsobom priblížiť, ako sa správa podvozok na ID7 s nastaviteľnými DCC tlmičmi. Vchádzam akurát na panelku a aktuálne, keď auto aktivujete vždy z nejakých európskych legislatív, tam máte defaultne nastavený režim komfort, teda základy, na ktorom sa auto nejakým spôsobom homologovalo a tak ďalej. Tým, že tu máme DCC a 20-palcové kolesa, tak to je moja obľúbená konfigurácia, na ktorej sa dá veľmi dobre demonštrovať práve význam tých DCC podvozkov a tlmičov. A v túto chvíľu mi začína spomínaná betónka, čiže ako vláčik na kolaniciach. No a ideme si to vyskúšať, či sa to tuto prejaví. Tu mám ten najmäkší, áno, tu sa mierničko autíčko takto pohúpava, hodím to do najtvrdšieho a už citeľne na kamere to asi nebude vidieť, ale možno to bude počuť na mojom prejave, keď začnem trkotať zubami. Toto je skutočne niečo úplne iné ako toto. Hovorí sa, že vzduchu sa nič nevyrovná, do veľkej miery s tým musím súhlasiť, ale DCC podvozok v takýchto kombináciách s veľkými kolesami je proste podvozkom, ktorý to vie ukázať. Ten je tomu naozaj aj veľmi blízko. Ešte raz z 90 idem z najmäkšieho do najtvrdšieho a to je proste úplne iné auto. Akože tento rozdiel, to je niečo tak technologicky úžasné, že vidíte, že ako fakt jeden adaptívny tlmič s jedným ventilom ako dokáže zmeniť tú charakteristiku podvozku a celého auta, sa správa úplne inak. Podľa mňa to bude mať problém stabilizátor zastabilizovať a už počujete asi aj na mojom zvuku, že to je sekavé. A teraz idem do najmäkšieho a už si lietam na koberci. Neskutočné. Doteraz asi taký najväčší prejav a ten rozdiel jedného a druhého konca pri tom nastavení v rámci rodiny ID. Hoci sme na zlej ceste, ja verím, že ma bude počuť a povedzme si rovno niečo o asistentoch. Ja si teraz aktuálne pustím Travel Assist, poď autíčko, Travel Assist, ktorý si sám samozrejme šoferuje. Auto si samé zdetekovalo vpredu 60, nechám ho, nech si sám spomalí na 60. Som si tento úsek raz prešiel, keď som meral 130, teraz som meral inú rýchlosť, takže ideme na 60. Nachádzame sa na E7, na konci sú tu 3 zákruty, pravotočivá, ľavotočivá, pravotočivá, no a ideme. Kapacitný volant, len mierne sa ho dotýkam, no a sledujme. 60-ka, suverénne, bez problémov, jednotka s hviezdičkou presne v strede, táto ľavotočivá býva väčší problém. Pozrime sa, ako to dá. Dobre, no a pravotočivú myslím si, že už nedá. Pridržam volant. Výborne, síce ju nedal celú, ale bolo to lepšie ako poprvýkrát. Travel Assist vo Volkswagene, jednotka s hviezdičkou,
zaraďuje sa medzi absolútnu špičku takto dobre, možno, že aj lepšie to zvládol ako prémiové auta, ktoré som skúšal. Ak sledujete moje videa, viete, že tie travel assisty v Volkswagene s tým aktívnym vedením v jazdných pruhoch sú niečo, čo funguje, dá sa na to spoľahnúť, patrí to tým najcitlivejším, užívateľsky najpríjemnejším. Je to systém, ktorý sa chytá mimoriadne rýchlo po preradení, je to systém, ktorý vám sám na diaľnici napríklad teda preraďuje sprava doľava, to je vec, ktorú nepotrebujeme k šťastiu, ale dobre, robí to, vie to. Potrebuje na to špecifické podmienky, ale zvláda to. Dnes sa výrobcovia predbiehajú v takejto somarinke. Pre mňa podstatnejšie je, že auto pracuje s datami, je tu výmena informácií medzi ostatnými IDčkami, čiže aj moje ID zbiera údaje, vysiela ich, keď pôjde ďalšie IDčko za mnou, bude vedieť, že teda akou rýchlosťou, za ktorej zákrute, ako sa má správať a tak ďalej. Z tohto hľadiska to má Volkswagen veľmi vyladené a už za tie 3 roky spravili obrovský posun, majú množstvo možno informácií, dát spätnej väzby a ten systém funguje mimoriadne dobre aj na zle značených cestách, aj na cestách iba so stredovou čiarou. Toto je asistent, ktorý ma baví. Ja osobne by som to v aute chcel mať. Práve v tej verzii Limited, tým balíkom za 9300 €, ktorý je v cene auta, už je aj Travel Assist. Čiže tam skutočne vám nechýba toho veľa a budete mať skvele vybavenú ID7. Poďme však trochu ďalej. Za mňa také malé sklamanie, možno trochu kritika. Po 3 rokoch s novým softverom som už tak trochu tajne dúfal, že Volkswagen umožní, keďže to je softverové naladenie, aby auto v režime B, keď rekuperujete a chcete sa proste zastaviť za nejakým autom v meste, že zastaví same. Nie, stále musíte dobrzdiť tou nohou. Žiaľ, toto je pre mňa trošku ťažko pochopiteľné, prečo, keď to je len taká drobnosť. Auto vám zastaví samé, iba ak idete počas celej doby na tom Travel Assiste, čiže máte aktívny tempomat, adaptívne tempomat s aktívnym riadením v pruhoch, vtedy teda si auto samé koriguje vzdialenosť a tak ďalej, ale stále tu nie je umožnená funkcia One Pedal, čo je škoda pri takejto vlajkovej lodi a teda obzvlášť pri tom novom softveri. Pri starom softveri som to nejakým spôsobom neriešil, povedal som si, dobre, testujú to nejak, nastavili to nejak, ale však hádam sa poučia, hádam to tam pribudne. Žiaľ nie, no. Vo Volkswagene občas niektoré zmeny trvajú dlhšie, ako by sme si prijali. Takisto mi tu chýba funkcia V2L. Stále tu máme iba, ale to už sa ťahá od softveru 3.0 V2G. Mnohí sa na to pýtate, ako to funguje, nefunguje. V praxi to viac menej ešte nefunguje. Doposiaľ nebol vhodný DC Wallbox, ktorý je potrebný v tejto funkcii na trhu. Aktuálne síce Volkswagen pred pár týždňami, mesiacmi ohlásil, že už nejaký taký produkt je, ale stojí to šialené peniaze, reálne som ešte nevidel nejakú ponuku ani u nás, takže je to skôr teoretická funkcia a určite praktickejšia funkcia je V2L, tak ako to majú Korejci. Mne na prvých jazdách vo Francúzsku pri ID7 pred pár mesiacmi povedal technik, že sa na tom pracuje, ale buď nechcel, alebo nevedel špecifikovať, že teda kedy to môžeme očakávať. Sám som zvedavý, či a kedy sa tejto funkcie dočkáme, pretože minimálne pri Ioniqu 6 ako hlavnom superovi je to veľmi silné plus a možnosť širšieho využitia batérie celého auta. No a poďme na čísla a grafy. Aj keď jeden klasik hovoril, že z grafov sa nenajeme pred mnohými rokmi, ja tvrdím, že z týchto grafov, ktoré mám dnes aj od firmy ZSE Drive, tak z týchto sa najeme a budeme veľmi síti. Najprv však tie spotreby, aby sme vedeli, na akú jazdu to auto energiu spotrebovalo. Jazdil som počas toho týždňa naozaj mnohé kilometre, mnohé trasy. Teraz natáčam koncom týždňa, už mám spravených cez 800 kilometrov. A ešte som neskončil, takže mám už niečo odjazdené. Takisto na tých prvých jazdách vo Francúzsku som si už auto tak trošku ošahal. Mal som zhruba predstavu, že čo ma čaká. No a tým, že som jazdil v januári, kedy sa nám vystriedali 2-ročné obdobia, to znamená, mali sme síce nie mrazy, mali sme teploty okolo 0 plus 2, ale potom na druhý deň napríklad hneď plus 9, plus 5 a tak podobne. Čiže niekoľko dní, rôzne teploty, no a ja som to využil a vyskúšal som tie merania aj mesta a diaľnice práve tiež v rôznych podmienkach. Tu sa veľmi ukazuje, že tá teplota má, povedal by som, až svínsky význam na tú spotrebu. Prvý deň a prvé meranie prebehlo práve na diaľnici, keď bol to najhoršie počasie. To znamená zima, kúril som, auto má 20-palcové zimné pneumatiky, meral som hluk, meral som spotrebu, išiel som na R7 a bolo mokro. Čiže auto si muselo prerážať, muselo proste odvádzať pneumatikami tú vodu. A tam prišlo najprv moje trochu zhrozenie a sklamanie, pretože spotreby pri 130-ke, ako ja vždy meriam, konštantná priemerná 130 vynulované bez spomalovaní, bez rýchlení, s priemernou rýchlosťou 130, sa hýbali jedným smerom 26, druhým smerom nejakých 25. A vravím si, že fúha, veď ja nesedím v SUVčku, kde sa stal problém.
kde nastala chyba. No, našťastie to bolo spôsobené naozaj tým dažďom, tým, že auto malo studenú batériu. Pretože ak som išiel nasledujúci deň po nabíjaní, kedy auto malo už batériu optimálnu a bolo sucho, stále bolo tesne nad nulou, takže kúrenie naplno, tak tie spotreby išli výrazne nižšie. Priemerovali sa už možno niekde okolo 23. Tretí deň, keď som to skúšal, tak sme mali veľmi silný vietor, po vetre zhruba 18, proti vetru dokonca 25-26, čiže tam priemer tiež niekde 23. A toto číslo sa mi potvrdilo pri tých ustálených 130-kách aj na ďalších úsekoch a potom v bežnej premávke, ktorá už nie je však konštantná a priemerná 130-ka, ale teda zohľadňuje premávku, zohľadňuje možnosti proste tých rýchlostí podľa zápchy a voľnosti diaľnice, tak tam tie spotreby išli nižšie. Vždy tá 130 teoretická je iba teoretickou hodnotou a na tých diaľniciach v bežnej premávke spravíte viacej a tá spotreba bude nižšia, ak nemáte úplne extrémne podmienky. Reálne som sa naozaj hýbal okolo 21 a s tým, že sme behali s kameramanom, keď sme boli natáčať, tak proste okolo Nitry, do Nitry, k Leviciam a tak ďalej, čiže kopce, nekopce, rozbehy, všetko tam zahrnuté, skúšali sme rekuperácie, skúšali sme výkon akcelerácie, takže 21 na nie ľahké podmienky. To už je veľmi fajn, zdôrazním a na rovinu to poviem, že myslím si, že tá spotreba bude vyššia ako v prípade Ioniqu 6, ale bavíme sa o diaľnici, pretože VLTP hodnoty sú tam je rozdiel nejakých 5 alebo 7 km, nejakým spôsobom to v tom mixe musí byť aj ID7, ale na diaľnici verím, že proste väčšie auto, väčšie kolesa, keby tu boli 18 kolesa, zase by to mohla byť iná báseň. No treťou vetou musím určite dodať, že Tesla 3 Highland bude mať jednoznačne na diaľnici a asi aj mimo diaľnice najlepšiu spotrebu, je tým známa, je tým efektívna, ale je ľahšia, tlačí menej vzduchu a je to tak trošku pre inú klientelu. Ten interiér je za mňa osobne menej hodnotný a je tam niekoľko tých zásadných rozdielov, už len zadný batožinový priestor. Čiže ak nájdete desatinky, dobre, jasné, skončíte pri Tesle, možno Ioniqu, ale ak chcete univerzálnejšie auto s priestorom pre rodinu, pre firmu, pre posádku, tak ID7 napriek možno o nejaké desatinky vyššej spotrebe bude asi silnejším kandidátom. A čo mesto? Auto máte vo firme, máte možnosť možno iba verejného nabíjania, čiže povedzme raz, dvakrát do týždňa cez obed, bude vám to stačiť? No pri dochádzaní do práce domov určite áno, odbývate možno aj pár desiatok kilometrov od hlavného mesta, od práce. V zimnej spotrebe, ale s ľahkou nohou, to musím povedať, som sa dostal na spotrebu 16,9, čiže 17 kWh, stále mi tam tá 17 skákala a bolo to naozaj s ľahkou nohou, ale doprial som si teplný komfort, jazdil som na striedačku v D režime a B režime a to už sa bavíme o tom, že som si vybehol na Kolibu až po Kamzík a dole mimochodom napríklad od veže dole po Pioniersku vám auto zrekuperuje práve na tom režime D, keď si to samé riadi tú rekuperáciu viac ako 1%, to len taká pikoška a zaujímavosť, že tá rekuperácia tu pracuje veľmi efektívne a 1% zo 77 kWh, to je celkom pekné číslo. Patrí sa pripomenúť, že ten motor je kompletne nový a prepracovaný. Ja som sa dopodrobná mu venoval pri teste a predstavovaní Enyaqu, ktorý už prišiel tiež týmto motorom. Tam som predstavoval konkrétne konštrukčné riešenia, čiže kľudne si pozrite. Teraz vám ukazujem zábery ilustračné práve z tohto videa, takže ak vás to zaujíma, tak dole pod video vám dám časomieru, kde nájdete práve tento vstup, aby sme sa neopakovali a nerobili video zbytočne dlhé. Skrátke iba pripomeniem, že je to nový motor, je to vyvinutý motor Volkswagenu, je to motor vyrábaný v Nemecku vo Volkswagene, takže žiadna Čína, žiadny subdodávateľ. Je to motor iba o nejakých 8-8,5 kg ťažší ako pôvodný motor, napriek tomu ten výkon je výrazne vyšší. Takisto má lepší krútiaci moment, to je to označenie APP 550, to označuje 545 Nm, v tomto prípade doposiaľ tie motory mali myslím 310, ak sa nemýlim, Nm, čiže aj tie Nm tam priskočili poriadne. No a máme tu iné magnety, silnejšie magnety, to sú inak jednou z drahších vecí na tom motore a pribudla zásadná vec, chladenie aj olejom, aj kvapalinou. Kým doposiaľ bolo iba kvapalinou vonkajší plášť, tak aktuálne je tam aj olejová náplň, ktorá doteraz bola v rámci prevodovky, teraz sa tá náplň mierne zväčšila, má výpustný a nápustný otvor a je to olej teda pre bežné mechanické prevodovky, žiadna špecialitka, náplň necelé 2 litre a v rámci rotácie ozubených kolies to využívajú ako akúsi pumpu, ktorá tým pádom roztrekuje alebo dopravuje ten olej aj dovnútra motora, kde je proste chladený, kým tá voda a kvapalina vám chladí iba vonkajšie púzdro a samozrejme výkonnostnú elektroniku, to je diel, ktorý sa zahrieva ako prvý, či pri nabíjaní, či pri jazde, keďže je neustále v práci.
A idem teraz zastaviť a so zastavením a polohou P jedna vec, s čím sa dostávame ku nabíjaniu. Ja som v nabíjacom okienku vám spomeniem výhrev batérie a to vás bude zaujímať, ako teda funguje ten výhrev batérie. Sú dve možnosti, ako batériu predhriať. Bude to manuálne tlačítko predhriať, kde vám auto po celú dobu, ako ste na tej ikonke, ukazuje, aký by ste mali aktuálny nabíjací výkon a aký môžete nabíjací výkon získať a aký čas je na to potrebný. Pri tom čase však upozorním, že teraz mi píše, že 26 minút potrebných, aby sa z 50 na 73 kW dostal nabíjací výkon. K tomuto času je dobre si pripočítať rezervu nejakých 5, možno 7 minút, aby ste reálne dobehli až teda na tú úplne požadovanú teplotu, pretože sa mi viackrát stalo, keď som to zapol, či už manuálne, alebo prostredníctvom automatiky, kedy mi napísalo, že ako dlho ešte, tak, že keď som prišiel na miesto, tak stále ešte, buď sa ten čas posúval, alebo ešte stále prebiehalo to predrievanie, ešte nebolo úplne optimálne. Boli to už len malé desatinky, možno proste pol stupňa alebo stupeň, čiže nič zásadné a ten nabíjací výkon by vám v rámci dohriatia batérky počas nabíjania auto pustilo tak či tak, ale jednoducho, ak to chcete mať úplne košer, čisté na papieri, tak ako to auto vraví, tak mu dajte ešte pár minút navyše. Vo väčšine prípadov, a ono tak bolo aj na začiatku, som si povedal, veď ja nebudem skúšať tú automatiku, ja si to manuálne zapnem, aby som teda mal čas vidieť to a tak ďalej, ale povedal som si, veď škoda, veď poďme to vyskúšať, u Korejcov to funguje, tak to musí fungovať aj tu a ono to tu funguje fakt výborne, aj to automatické plánovanie. Keď som išiel z domu na Čaradíc na nabíjačku, bolo to nejakých hodina 20, okolo 100 km, zhruba tak nejak, tak som si zadal teda ZSE Drive nabíjačku v Čaradiciach, nie lokalitu, ale nabíjačku a čakal som. Asi do 5 minút sa spustil výhrev, čo vám signalizuje túto auto v podstate tým, že vám iba dá možnosť teda, že zastaviť výhrev, pokiaľ je spustený, nemáte tu žiadne vlnovky ako Korejci alebo niečo iné. Počítajte prosím s tým, že v tú chvíľu vám narastie spotreba, čiže nemerajte si spotrebu, keď vám beží výhrev. Po 5 minútach sa to spustilo a zhruba po tej polhodinke alebo koľko potrebovalo pár minút navyše sa to vyplo. A toto je podľa mňa obrovský progres v tom, ako rozmýšľa celý ten systém, ako to Volkswagen nastavil, pretože vám sa tá batéria predhreje na začiatku nie z rozmaru, že aby vám potom mohla chladnúť, ale ako náhle vy ju zohriejete a proste vonku nemrzne nejak strašne, tak nie je problém udržať tých 20-21 stupňov ako minimálnu hodnotu pre maximálny výkon, to je práve tá hranica, na ktorú sa chce dostať. Ten najchladnejší článok by mal nad 20 stupňov, tak nie je problém to udržať. Tým pádom vy máte kondicionovanú batériu v ideálnej teplote, takže máte nižšiu spotrebu, dostanete z tej batérie viacej energie, jazdou si ju udržíte, čiže netreba to predrievať na poslednú chvíľku pred nabíjaním, a tým pádom tá batéria nie je zbytočne prehriata, že by vám ju vybombovalo pred nabíjaním a hneď by to muselo chladiť počas nabíjania. Toto mám pocit, že je trošku lepšie spravené ako u Korejcov, kde ten thermal management, Ľuboš, kamarát z Hyundai Ioniq, na jeho kanáli to vysvetloval viackrát a stále sa tomu venuje, že to auto tam vám trošku nezmyselne zohreje, potom vám to hneď vyhodí to teplo, začne to prudko chladiť. Tuto, podľa tohto, dobre, beriem to týždeň, bolo to jedno testovacie nabíjanie, ale to fungovalo na jednotku s hviezdičkou, toto fungovalo tak rozumne, že vy ako vodič by ste si to nevedeli lepšie naplánovať, nenapadlo by vás to na začiatku si pustiť. Čiže ak takýto algoritmus je tam proste fixne daný a bude to takto fungovať, geniálne, parádne. No a nabíjanie, tak to už je kapitola sama o sebe. Pozrite si teraz okienko Čaradíc. Nabíjacie okienko nesmie v dnešnom dieli opäť chýbať. Ja som dosiahol 80% a idem vypnúť nabíjanie. Pri 80% ID7 laduje ešte 72 kW. Niečo neskutočné. Nabíjanie 400V systémov, si to vypnem, sa dostáva na svoje hranice. Celé nabíjacie okienko a celý jeho priebeh vám ukazujem už túto chvíľu v grafe, opäť zakonem do ZSE Drive za dodanie podrobného grafu. A vidíte dobre, tá krivka je v prvej časti extrémne plochá a je plochá vo veľmi vysokých číslach. 188-189 kW bolo maximum. Oficiálny údaj, ktorý sľubuje výrobca, je 175 kW a my sme si už tak trochu zvykli na dobrý zvyk Volkswagenu pridávať tých akademických plus 15. Nie 15 minút, ale 15 kW. Trošku ma mrzí, že s Mišom Karpatom, s ktorým máme auto súbežne, som až na druhom mieste. Mišo mal 192 kW, ja som teda nejaké 3 kW. Zaostávam, takže som až druhý, ale je to niečo, čo vám potvrdzuje tým pádom, že aj ďalšie redakcie mali tie auto na test, že ten výkon 190 kW je tam upakovaný a dosiahnutelný aj v zime. Samozrejme vďaka termomanagementu.
O tom, ako funguje, si budeme potom hovoriť za volantom. Ešte zo pár slov k tomuto systému a prečo sme na Čaradiciach. Ja to raz zdôrazňujem, Čaradice sú partnerská stanica od ZS Drive, je to čerpacia stanica Tanker, čiže pozor, je tam iný ceník, je to upozornenie aj na každej nabíjacej stanici. Niektorí z vás frflú, že je to drahšie, áno, je to drahšie, ale je to jeden z mála 300 kW stojanov na západnom Slovensku, takže sú tu dva, tým pádom mám vždy istotu, že tu nabijem. Ja to vždy prizvukujem, že DC nabíjanie nemá byť primárne nabíjanie, nie je to hlavné nabíjanie, ale je to nabíjanie na rýchle dobitie, rýchlu cestu, prípadne dočerpanie toho, čo potrebujete. Čiže áno, v globále túto nepozerajme cenu, ak vás zaujíma cena rýchleho nabíjania, tak si kľudne vyberte program zase Flat, kde máte po prepočte 400 kWh v cene 22 centov a to sme niekde úplne inde. Ale aby som vám mohol ukázať takúto nabíjacú krivku, takúto mašinu a vedel to DCčko využiť tým spôsobom, aký sa má používať, to znamená nabiť z domu po diaľnici, zohriať baterku a následne nabíjať, tak vidíte, že v takéto súčinnosti to celé funguje veľmi dobre. Takže 300 kW mašina, veľa sa hovorí o ampéroch, aj to zdôrazňujem pri každom jednom nabíjaní. Na D4 juh a sever, kde robím všetky také kratšie testovacie nabíjania, tam máme 375 amperový stojan od ABBčka, to je práve rozdiel v tých výrobcoch. Tam som sa dostal so 400V systémom zhruba na 140-145 kW a až tuto to mohlo ID7 naplno rozbaliť. Vyťahnem si teraz telefón, aby som vám niektoré informácie a čísla ďalej vedel nejakým spôsobom preprodukovať. Celý čas, kým sme sa išli, tak som sledoval, ako sa správa to zahrievanie batérie, to si teda povieme za volantom, pracovalo to krásne. Baterku si zohrialo hneď na začiatku, následne už tou jazdou sme ju udržiavali. Aj tu platí, že vybité auto ID7 má podľa auta, podľa diagnostiky okolo 330 V a ako náhle už však pripnete k nabíjačke a začne tam tá šťava ísť, tak to napätie ide rýchlo hore, aj preto sa vieme priblížiť k tým 200 kW, čo je teda matematický výpočet. Takže 330 zhruba pri vybitom aute a pri nabitom je to tiež tesne pod 400 V, čiže tu sa bavíme o aute, ktoré na 400 V systém západa tak nejak uprostred. Máme to auta, ktoré majú na 400 V a potom mnohé, ktoré sú pod ním. Teplota baterky, ako si to auto termomanagementom zvládlo, dostali sme sa po 46 stupňov, z 26 na 46, čiže o 20 stupňov nám jedno 27 minútové nabíjanie zdvihlo teplotu batérie, chladenie nastupuje až pri teplote okolo 50-52, čiže vďaka tomu, že je zima, máme asi 5 stupňov, tak nebolo potrebné chladenie, auto si to celé krásne zmanéžovalo a ten výkon mohol ísť plný celý do auta tak, ako treba. To, že ako prebieha výhrev a koľko ide na výhrev, som si sledoval tiež v aplikácii. Do 16 A zhruba bol ten maximálny odber a celkovo, ak si zoberieme spotrebu high voltage príslušenstva, ako to nazýva diagnostika, teda nie len termomanagementu, nie len výhrevu, tak to sa hýbe do 6 kW, pričom platí, že keď vám zopne tú samotnú špirálu, ktorá má na svedomí to samotné zohrievanie, tak to je veľmi podobné napríklad ako pri korejských elektromobiloch, čiže okolo 4-4,5 kW priemerne. No takisto veľký progres, alebo teda zmenu, vylepšenie vidím v plánovaní a respektíve odhade percent, s koľkými prídeme na nabíjaciu stanicu. Doma, keď sme štartovali, tak auto sľubovalo nejakých 14%, ale teda aj podľa mojich pozorovaní nepočítalo práve s tým výhrevom. Keď sa výhrev zapol, on sa zapol na začiatku a batériu zohriala, potom už batéria bola ideálne zohriatá a už si udržala teplotu. V tú chvíľu už ani na diaľnici ho to nerozhádzalo a prišli sme s 9, na ktorých teda sa nejakým spôsobom upravil ešte pred diaľnicou. Takže ani 130 na diaľnici ho nerozhádzala. Čo sa naopak stalo v minulosti, keď som takto pred rokom išiel napríklad s Enyaqom alebo inými autami, tak na diaľnici to začalo po pár percent klesať, kým sa to zastabilizovalo. Čiže plánovanie, ak nepotrebujete výhrev, ak netreba rátať s výhrevom, tak vám bude sedieť plus minus na jedno jediné percento. Ak potrebujete výhrev, tak potrebujete rátať s tým, že ak idete veľmi natesno, že 3-4% vám ešte určite stiahne. Mimochodom, identickým výpočtom to funguje aj napríklad pri Kii a podľa majiteľov Teslákov asi aj Tesla pracuje veľmi podobne. Takže nabíjanie veľkej limuzíny vlajkovej lode pod pol hodinu je úplne super a tu pod pol hodinu je citeľné aj v zime, aj v lete, čiže myslím si, že po technickej stránke ID7 obrovský krok vpred platformy MEB a skutočne s týmto autom je radosť cestovať. 190 kW teda na Čaradiciach na Alpitroniku nepadlo a moja súťaž s Mišom Karpatom pokračovala. On mal na ABBčku zase Alparku 192 kW. Ale ja som ešte v rámci toho istého dňa natáčal, pokračoval som a ocitol som sa v rakúskom Kice. V rakúskom Kice sú dve 300 kW Smatrix, rovnako Alpitronic nabíjačky. No a v rámci zase Drive roamingu hodina za 25 €, ja som mal prázdnu baterku, mal som 8%, tak čo lepšie, ako lacnejšie sa dobiť, ako využiť práve túto službu. A ako dopadlo toto druhé nabíjanie? Pozrite si, aj to som pre vás zaznamenal.
Takže hoci som Miša Karpata netrhol s tými 192 kW, už mi chýba iba 1,5 kW, ale myslím si, že opakovane Volkswagen ukázal, že sa dostávame na hranicu 400V systémov. Ešte si povedzme o tej výbave, ktorá je tuto navyše voči tomu štandardnému cenníku Limited, alebo teda tej najzákladnejšej verzii. Spomínal som to strešné okno, to je fakt veľmi nákazlivé, jedným potiahnutím sa z neho stane nepriehľadné. Funguje to krásne, spoľahlivo, je to fakt relatívne drahý doplnok, relatívne high-tech vec. Doposiaľ to naozaj nedávno predstavilo iba BMW, Volkswagen je asi druhý, ak sa mýlim, opravte ma, ak to ešte niekto iný má. Je to veľmi príjemná vec a áno, dá sa to ešte aj roletkou, ale na tej ID5, keď zaťahuje roletku, proste chvíľku to bzúči, behá to tam dopredu, dozadu. Je to fajn, je to proste vychytávka, je to vlajkovalo, takže to tu je. Takisto som pochválil tie zadné výhrevy sedačiek, to už malo byť dávno v idečkách, ale aspoň teraz teda konečne s tým prichádza Volkswagen, konečne podsvietená lišta klimatizácie. No a ešte k tej klimatizácii. Keď sme boli na prezentácii tohto auta, tak nám bolo povedané, že naozaj by to malo fungovať až tak, že vy si raz nastavíte teplotu a auto sa o všetko postará. Ja musím povedať po týždni, že v rámci testov som na to občas šiahol, ale musím povedať, že v rámci bežného fungovania mi tak na 80 až 90% vyhovovalo plne ten režim, ktorý auto ponúkol, čo on na auto nastavil. Mal som nastavený 22, auto si same spínalo klímu, smerovanie, ventiláciu. Auto si v tejto najvyššej výbave samé sleduje váš chrbát, váš zadok, či potrebujete výhrev, alebo ventiláciu, alebo sušiť. Toto je auto s tým programom na sušenie, napríklad trička. A ako to celé funguje? Tá sedačka na prvý pohľad vyzerá iba proste silne ergonomicky tvarovaná s veľkými bočincami, ale celé know-how sa skrýva samozrejme v nej. Tam niekoľko nafúkovacích vankúšikov, ako v spodnej časti v sedaku, tak v operadle. Sú tam dva ventilátory v sedaku aj operadle. A s jedným ventilátorom v operadle, ako mi to môže rovnomerne fúkať teplý alebo studený vzduch. Tam sú jemné kanáliky, v monitáne ukazovali nám zábery z tých sedačiek rozobratých a tak ďalej, interné informácie. A naozaj tam to bolo tak sofistikovaný systém, tak prepracovaná súčiastka, tie kanáliky jedno s druhým poprepájané, spolu s šídlami, spolu s ventilátorom. Ja viem už spoločne, toto keď sa pokazí, no áno, všetko keď sa raz pokazí, tak proste niečo stojí. Ale ako high-tech, ako niečo, čo má vlajková loď, toto je perfektné. Trochu som sa bál, keď mi hodilo v rámci automatiky na sedadle, že mi spúšťa ventiláciu zadku. Ale v podstate to nie je také, ako keď si pustíte na iných autách, že proste 2, 3, 2, 3 stupeň, že by vám teraz fúkalo a dostanete prejva na kríže. Nie, to je len jednočký vánok, ktorý zabezpečí, že sa vám neprehrieva chrbát alebo zadok a tým pádom vás udržuje v tej optimálnej teplote, lebo mnohí potom nadávate, že teda nie je zdravé mať výhrev, nie je zdravé si fúkať na chrbát. Toto je niečo medzi tým a tá automatika toto naozaj nejakým spôsobom veľmi efektívne zvláda. Rovnako špičková funkcia, možno pre mňa ešte viacej špičková ako tá ventilácia, je, že teda tento najvyšší balík s týmito ventilovanými sedačkami s tou automatickou funkciou je preslavený s tou funkciou masáže. Tuto sa dostávame skutočne na úroveň, že vy nepotrebujete ísť profi masérovi, pretože v tomto aute si viete nakombinovať také masáže a takú intenzitu, ako vy chcete. Jazdil som už všeličo od Mercedesu cez BMW, Audi, ale toľko možností masáže, tak silnú účinnú masáž, respektíve toľko kombinácií nemá ani jedna z týchto automobiliek, ani jeden z týchto modelov a toto auto stojí proste polovicu toho, alebo tretinu toho, čo spomínané prémiové auta. Čiže v tomto napríklad Volkswagen jednoznačne určuje trend a tie sedačky. Je to veľmi návykové. Identické programy a sedadlo má k dispozícii spolujazdec. To je napríklad rozdiel voči Kia EV9, kde som mal iba 3 možnosti masáže, aj to iba tlačítkom pre vodiča. Spolujazdec bol o toto ošidený, ukrátený, takže nemohol mať žiadne masáže. Takže tu sa Volkswagen s tým nebabre. Prední pasažieri majú totálny luxus. Takisto prostredníctvom jedného stlačenia v menu si dokážete svojimi tlačítkami na boku sedadla odsúvať, posúvať, polohovať spolujazdcové sedadlo. Čiže ak vám vzadu sedí pasažier, ktorý potrebuje viacej miesta, alebo dieťa, ktorý kope do sedačky, nie je nič jednoduchšie ako ťuk, posuniete sedačku. Niečo podobné ako majú Korejci na boku sedačky, ale tuto mi to príde tiež ergonomickejšie ako takto sa napchávať. Čiže ID7 fakt vlajková loď, nielen na papieri, ale aj v realite. No a čo moja rovnako populárna téma, Matrixové svetlá? Oj, toto je iná báseň, priatelia. Tieto svetlá nesklamú, tieto svetlá sú topka s Mercedesom, BMWčkom a
Volvo C40. Totálna topka, špica, perfektné. Nová generácia Matrixových svetiel. V úvode zaznelo, že má dve prídavné diódy, tie majú fungovať na diaľnici, no to svetla fungujú fantasticky aj mimo diaľnice. Práve to natáčanie paraboly spolu s volantom je tak obrovskou pridanou hodnotou, a to nemajú myslím všetky tieto auta, čo majú Matrixy. Jednoducho išiel som jeden večer, obchádzal som napadané Konáre, nafúkané na cestu, auto išlo predo mnou, na poslednú chvíľku ich obišlo, ja som mal Matrixy, čiže som mal vyrezané to auto predo mnou, a ako náhle som spravil tú myšičku, tak to auto predo mnou zostalo vyrezané v čiernom, pretože tie pixely si poposúvalo v rámci toho natočenia. Vzorová rýchlosť, blesku rýchla reakcia, totálna špica, tým pádom som ho neoslepil a videl som aj tie Konáre vpravo, aj situáciu vľavo. V dnešnom svete sa oplatí si priplácať za takéto Matrixové funkcie, pretože to nie je o rozmare, o komforte, je to o bezpečnosti a tak ako pre mnohých ľudí je možno jazda v noci s bežnými svetlami strašiakom, tak s týmto autom, s takýmito svetlami bude nie strašiakom, ale zážitkom. Ja tú nočnú jazdu s takýmito svetlami, s takýmto autom vyhľadávam. Tú kvalitu Matrixov a tej rýchlosti reakcie potvrdzujú aj skúsenosti, že počas týždňa mi bežne na iných autách, asi všetkých iných, vždy niekto blikne, že ho oslepujem v nejakej situácii, že ho proste tie Matrixy nezvládnu úplne. Pri ID7 sa mi to nestalo ani jeden jediný raz. ID7 je vlajková loď a tým pádom si to možno niektorí spájajú s tým, že to je auto pre firmy. Určite áno. Možno, že viacej ako ID4, ID3 a tak podobne, pretože už aj ten vrchný manažment alebo tie vyššie postavené funkcie sa majú na čom voziť, pretože nechceli možno ID3, nechceli možno SUVčko a toto auto predsa len nejakým spôsobom reprezentačne zapadá do takýchto filozofií, aj do ekonomických vlastností asi najviac. Za súkromné osoby môžem povedať, že to auto ma dostalo všetkými 10 a vôbec to neskrývam. Hovorím na základe vlastných skúseností po statickej premiére, po prvých jazdách a po podrobnom týždennom teste, kedy som auto spravil ohromnú množstvo kilometrov počas týždňa. ID7, hoc vyrastla na pôvodnej platforme MEB, je do veľkej miery úplne iný elektromobil a úplne iné ide ako všetky doposiaľ. V mnohom za tom vďačí softvéru, ale vo veľkej miere, možno väčšej miere hardvéru, výbave, typu karosérie, materiálov, ktoré sa zásadným spôsobom zmenili a v neposlednom rade aj cene. Tá práve vďaka tej verzii Limited a aj štartovnej cene dáva jeden veľký zmysel. Ak si chcete ID7 vyskúšať, mám pre vás celkom dobrú správu. Väčšina dílerov, predajcov po celom Slovensku má svoj predávdací kurz. Aj toto auto je konkrétne dílera z Galanty, takže máte možnosť si auto vyskúšať, ošahať a overiť, že či tie moje dojmy máte aj vy, že či zdieľate tento názor, či mi dáte za pravdu. A ja budem veľmi rád, ak tak spravíte, ak si objednáte možno testovaciu jazdu, alebo si auto aspoň staticky prejdete a následne mi napíšete dole do diskusie, aký je váš názor. Ten ma zaujíma rovnako ako názor ľudí, ktorých som sa pýtal, ľudí, ktorých som previezol, alebo firiem, ktoré mali možnosť toto auto práve vyskúšať v rámci tej prezentácie pre firmy. Váš názor je rovnako dôležitý aj preto, pretože v rámci našej diskusie pod videom tým pádom sa ľudia môžu dočítať ďalšie názory, ďalšie pohľady na vec, ďalšie pohľady ľudí, ktorí možno fungujú inak a vidia tie veci trošku inak ako ja podľa svojich priorít. A vďaka tejto komunite a tomu, že tam ľudia nájdu relevantné informácie, relevantné názory a situácie, im môžeme ešte lepšie poskytnúť odpoveď na otázku, či toto auto, či iné auto. A aby ste mali motiváciu, aby sa tá diskusia rozbehla, tak mi skúste napísať vaše plusy a mínusy pre toto auto, ako ho vidíte, podľa tejto recenzie a podľa parametrov, ktoré máte k dispozícii. A mám pre vás jednu motiváciu. Ten, kto napíše možno najviac, najobsiahlejšie alebo nejaké najrelevantnejšie informácie, tak odo mňa získa 2 držiaky evidenčného čísla s logom Elektromobil TV. Skontaktujeme sa a napíšem vám. Takže verím, že sa tá diskusia rozbehne, poďte na to. Ak sa chcete spýtať niečo súkromne, kľudne mi napíšte cez Facebook, Instagram alebo LinkedIn, nájdete ma na všetkých sociálnych sieťach. No a ak mi chcete prispieť na kávu, pretože tieto videá trvajú extrémne dlho, to natáčanie nie je jednoduché, ľahké, stojí to 2 ľudí, 2 dní natáčania, tak môžete prispieť akýmkoľvek eurom, buď priamo na účet prostredníctvom pravidelného príspevku cez službu Patreon, alebo jednorazovo na link na účet, ktorý je uvedený pod videom. Ďakujem vám za priazeň, za zliadnutie do Volkswagenu, veľmi držím palce.